Ahoj priatelia, toto videjko som sa rozhodol natočiť teraz úplne spontánne. Práve nahrávam svoje nové EPčko, klavírne, takže máte sa na čo tešiť. Verím, že sa vám bude páčiť, mne sa veľmi páči, takže už je tam tá možnosť. No ale poďme k veci. Prišlo mi teraz počas toho nahrávania jedno, myslím si, že podstatné uvedomenie. Týka sa to teraz hlavne hudby, ale je to myslím si, že aplikovateľné pre každého a na všetko v podstate. Takže som si tak uvedomil, že mám nacvičené tie skladby na klavíri, hrám si každé ráno, podľa toho, ako cítim, tomu sa viacej venujem. No a teraz, jak som to začal nahrávať, tak prvýkrát nevyšlo, druhýkrát nevyšlo, tretíkrát nevyšlo, štvrtýkrát nevyšlo. A som si začal teda klásť tú otázku, že prečo, keď to vždy bez problémov zahrám. Takže jedna vec je, že chyby, hej, začalo sa vo mne objavovať, že OK, chyby a začal som byť troška nervózny z toho, že robím chyby, ale snažil som sa dostať do tej role pozorovateľa, o ktorej sme hovorili aj s Lenkou, že pozrieť sa na to nejako z nadhľadu, že čo sa to tu vlastne deje, hej. No takže čo sa tu vlastne dialo, tak som zistil, že mi veľmi, veľmi uniká pozornosť. Takže klobúk dole pred všetkými hudobníkmi, aj pred inými profesiami a inými činnosťami, ktoré vyžadujú 100% pozornosť. Takáto činnosť je aj život, ktorá veľmi uvíta túto 100% pozornosť. Takže som si uvedomil, že vlastne ako si tu tak hrám na ten klavír, tak zrazu mi myseľ sa pozerá, že není zaprašený ten mikrofón, keď robím to video, hej. Alebo sa pozerá tuto na tie kladky, že je, jak to pekne beha. A samozrejme, že v tú ránu som spravil chybu. Hej. V tej chvíli vlastne mi to ušlo a ide sa na novo. Takže vhlbiť sa do toho, vcítiť sa do toho, vlastne byť ten klavír. To je ten kľúč, keď vlastne som sa na to pozrel z toho nadhľadu, tak treba sa od toho odosobniť. A myslím si, že toto je aplikovateľné úplne na všetko, či pre to nahrávanie, alebo pre iné veci. No veľmi to odporúčam, a nielen nahrávanie, ako samotné nahrávanie, ale hudobný nástroj ako taký. Veľakrát som si toto, už spätne si to tak vybavujem, všimol, že vlastne vždy, keď som spravil tú chybu, čo nevadí, hej, niekedy, no chyby sú žiaduce aj na to, aby sme sa učili vo veľa pesničkách, mám chyby, ktoré sú proste úžasné, hej, že vlastne to osviežilo tú pesničku a znie to tam, že to ono tak myslelo, a v skutočnosti to bola aj chyba. No ale chyby nastávajú vtedy, keď vlastne nám uniká pozornosť. Či už na gitare, proste keď si hrám, spievam a rozmýšľam už o tom, že po obede budem učiť alebo čo budem robiť, hej, uniká tá pozornosť, tak vtedy vlastne spravím nejakým spôsobom tú chybu, alebo možno to ani nemusíme nazývať chyba, proste to ujde. Tá sústredenosť je mimo. Možno tie chyby sa nás snažia iba upozorniť na to, že nám uniká to, čo práve teraz je, to, čo naozaj teraz práve možno máme prežívať, alebo teda prežívame, alebo čo sa teraz deje. Hej, že teraz hrám, teraz som možno napojený niekde, aj ide cez o mňa energia možno, alebo možno proste mám niekomu pomôcť. Proste to je tá ducha prítomnosť, priatelia. Takže o toto som sa chcel teraz podeliť. Veľmi odporúčam aj akýkoľvek hudobný nástroj vziať do ruky alebo sa na ňo dať, lebo je to veľmi dobrá taká skúsenosť tiež, ako narábať zmyslov. Čím ďalej, tým viac si to uvedomujem, že tá hudba vyžaduje 100% pozornosť, disciplínu, trpezlivosť, ale zároveň veľkú, veľkú otvorenosť a voľnosť, uvoľnenosť. Takže toto bolo ono, toto bolo ono, toto mi teraz prišlo. Takže veľmi spontánne, práve pri nahrávaní, tak toto videjko je pre vás. Kľudne dajte vedieť, čo si o tom myslíte vy. Je v poriadku, môžete si o tom myslieť hocičo. Je OK, keď si myslíte, že je to super. Je OK, keď si myslíte, že je to blbosť. Každopádne toto je nejaký môj vhľad a verím, že vám to možno nejakú maličkosť prinieslo. Takže majte sa krásne, idem pokračovať v nahrávaní. Čaute.